21. apríla sa v Nitre v priestoroch výstavníctva Agrokomplexu skutočnilo 29. valné zhromaždenie delegátov Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Okrem problémov v rastlinnej výrobe súvisiace s klesajúcimi cenami cukrovej repy, diskutujúci rozoberali aj nízke ceny bravčového mesa, no dominovala najmä kríza v mliečnom sektore. To je momentálne ten fakt, ktorý trápi poľnohospodárov v tom najväčšom rozsahu a trápi najmä tých poľnohospodárov, ktorí hospodária na severe Slovenska, pretože im tam od februára vypukol veľký problém a to je ten problém, že spracovateľ mlieka začína vypovedávať nákupné zmluvy na dodávku surového kravského mlieka. Aktuálna situácia na slovenskom trhu s mliekom začína byť katastrofálna, pretože dlhodobo klesajú realizačné ceny surového kravského mlieka a čo je veľmi závažný fenomén, o čas slovenského mlieka už nie je záujem zo strany spracovateľov. To znamená, že farmári síce mlieko vyrábajú, ale reálne ho na Slovensku už aspoň jeho čas nemá kto spracovávať. Rok 2015 do veľkej miery poznačilo zrušenie mliečnych kvót, dopady ruského embarga a prebytok komodít na európskom trhu. Na nás dolieha tá kríza odbytu nielen v mliečnom sektore, ale mohol by som pokračovať v iných komoditách. Takže kým v minulosti sa dalo kompenzovať straty zo živočíšnej výroby rastlinnou výrobou, teraz to vôbec nevyzerá, aby sme takú možnosť mali. Takže doslova sa to sype v jednej aj druhej oblasti a nervozita sa násobí aj tým, že prijalo sa ruské embargo a nie ho zrušiť. A to jednoducho na nás dolieha na všetkých, pretože strátili sme ruské trhy a nevieme ich nahradiť vývozom do tretích krajín. Škody sú vyčíslené v rámci Európskej únie, čo sa týka vývozu, kde si na úroveň 5 miliard. A minulý rok komisia poskytla na kompenzáciu 500 miliónov, čo je strašne málo. Túto situáciu považujú prvovýrobcovia za alarmujúcu a riešenia vidia zo strany štátu v podobe štátnych dotácií. Dostali sme sa v podstate do situácie, kde musí zasiahnuť štát a mal by spraviť jednak poriadok s dumpingovými dovozmi, mal by spraviť jednak poriadok s politikou obchodných reťazcov, aby sme v slovenských obchodoch kupovali slovenské potraviny, aspoň vo väčšej miere, ako je tomu doteraz. Pre slovenských prvovýrobcov to znamená v prvom rade ťažšie odbytovanie svojej produkcie, pretože jedna vec je vyrobiť a druhá je samozrejme to, čo vyrobíme, aj predať. Pokiaľ by sme chceli hodnotiť, či majú na tom nejaký podiel viny slovenskí farmári, tak môžem povedať, že pohľadu Európskej únie asi nie. Síce je pravda, že človek si vybere v obchodnom reťazci z regálu to, čo je lacnejšie, ale druhá pravda je taká, že môže si vybrať len z toho, čo je ponúknuté. A keď tam nie je slovenské mlieko, tak si ho asi človek nemôže vybrať. Prvovýrobcovia postupne prichádzajú o svojho spracovateľa a časom už nebudú mať kam umiestniť mlieko, ktoré im denne dávajú ich dojnice. Ak štát nepríjme radikálne opatrenia, až 1/3 chovateľov plánuje skončiť s chovom dojníc. Keď si predstavíme, že chov dojníc nie je len chov zvierat, ale je to aj napojenie na rozvoj vidieka, na zamestnanosť na vidieku, tak je to naozaj veľmi alarmujúca situácia. Buď zasiahne štát a vymyslí nejaké opatrenia, napríklad výkup mlieka formou jeho sušenia a export, alebo jednoducho budeme musieť pristúpiť ku likvidácii chovov. Výroba krávskeho mlieka v horských oblastiach je posledná nosná komodita, ktorou vlastne tá výroba je výrobou. Hej. Ak prestaneme vyrábať krávske mlieko, tak v podstate sa z nás stanú imitátori poľnohospodárskej výroby a poberatelia dotácií. Čakáme na programové vyhlásenie vlády. To je pre nás dôležité. Ja pevne verím, že to programové vyhlásenie vlády bude schválené a tým prakticky, že bude schválené, môžeme začať s úlohami, ktoré prakticky vyplývajú z toho programového vyhlásenia vlády. Chceme trošička pomôcť poľnohospodárom, čo sa týka bravčového mesa, podpora bravčového mesa, potom už je tam aj podpora cukru a výroby cukrovej repy a pozrieme trošička aj na to mlieko. Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora v tejto oblasti už podnikla prvé kroky. Štát ale vidí možné rezervy aj zo strany poľnohospodárov. Tí sa však obávajú najhoršieho. My v rámci V4, teda našich samosprávnych organizácií, sme písali list šéfovi komisie, pánovi Junckerovi, aby urýchlene zrušili ruské embargo, pretože na nás neskutočne dolieha. Tie možnosti, ktoré tam sú, uvidíme
ako sa budú dať riešiť, ale čo sa týka mlieka, je veľmi ťažko, pretože aj poľnohospodár vie, niektorí vyprodukujú mlieko, poviem, za 28 centov, niektorá produkcia je 50 centov. Treba pozrieť aj na inú skutočnosť. Dáša Hodálová, Televízia Nitrička.